Vítám vás v Hriňovej, kde jsme prvýkrát premiestnili jeden deň jarového festivalu. A chcem otvoriť také niečo, čo sme robili včera v Detve, takú diskúziu, také voľné rozprávanie, výmena skúseností, aj zahrať si môžeme. Pán Vacúrčiak napríklad tu nám prišiel, pred 35 rokmi sme boli súťažiaci, vy ste boli po vojne vtedy? Asi po vojne som bol. Ja som bol ešte chlapec. No ja som bol chlapec a sme súťažili od fujarista z Očovej a fujarista z Remúcej, ale medzi tým vy ste začali aj vyrábať frakfujarky. Tak ja som to robil, skúšal som, aj otec ma poučil a hej, tak pomaličky robím. Tak to je také prekvapenie, že ste prišli, lebo som nepočítal s vami, že prídete. Ja chodím do korytárok. Chodíte do korytárok. No, aj do východne som chodil takto vystupovať. Dobre. A máte kroň, máte fujarku, nože nám na hlavu, odahrajte, fúknite nám. Skúsim. Učili hrať? Ja od 13 rokov hrám. Od môjho otca. Od otca. Otec niečo vedel, bo pochádza tu z Podpolania, pochádza z Detvianskej útvary. A ako chlapec 13 rokov rád som počúval fujaru, jej tóny a mal som taký vzťah k nej. A tak som sa učil, počúval a hral a skúšal, kým som postupne už potom nabádali učiteľa, dobre aj vystup, keď vieš dačo zahrať, tak už som ako 13 ročný začal hrať také slabšie melódie. Tak ako ma počujete, dostal som sa na takúto úroveň. Aj vymýšľam piesne, aha, aj vymýšľam, aj zháňam staré, lebo tak nás učili, že dôležité je výber piesne. Jasné. Tá piesne.
a tak ďalej. Tých piesní je málo, ale snažíme sa. Niečo zohnať, niečo zvláštne.